Nech ťa Pán požehnáva a chráni. Nech ťa pokojom obdarí. Láskou napĺňa tvoje srdce dnes. Stále s tebou je. Nech ťa Pán požehnáva a chráni. Nech ťa pokojom obdarí. Láskou napĺňa tvoje srdce dnes. Stále s tebou je. Nech ťa Pán požehnáva a chráni. Nech ťa pokojom obdarí. Láskou napĺňa tvoje srdce dnes. Stále s tebou